Fínsky fenomenálny Nightwish sa po minuloročnom triumfe vracajú na Slovensko. Už 1. júna sa predstavia na Košickom amfiteátri so svojou ohromujúcou megashow a výberom najlepších skladieb ich kariér. Skupina navštíví Košice poprvýkrát a koncert pre rok 2016 bude exkluzívny. Nightwish so špeciálnymi hostiami 1. júna na amfiteátri v Košiciach. Buďte pri tom. Na Medzinárodný deň detí majú vstup na koncert deti do 120 cm zadarmo. Predpredaj ticketportal.sk www.epg.sk.